Sestri a bratia, chcem vás pozdraviť pozdravom Pána Ježiša Krista, pokoj vám. Ospravedlňujem zároveň svoju manželku, mnohí ste sa pýtali, aby ste sa nemuseli ďalší, je naozaj práce neschopná, je vypísaná, je chorá, lieči sa doma, už je na tom lepšie, takže pozdravujem vás všetkých. Chcel by som sa zamýšľať nad posolstvom, ktoré prináša táto pasáž z Písma Svätého u Lukáša, ktorá bola čítaná z 12. kapitole. Ja viem, že ste to pred chvíľou počuli, teraz ešte raz si to dovolím prečítať, pretože som zistil, že na YouTube nezostáva ten, kto číta text, ale zostáva len kázanie a potom akože ten text tam nie je. Takže ja ho znova prečítam, celý ten text, aby to tam bolo. Kto zo zástupu mu povedal, učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou rozdelilo dedičstvo. On mu povedal, človeče, kto ma ustanovil za sudcu alebo rozhodcu medzi vami? A pokračoval, dajte pozor a vyvarujte sa akejkoľvek chamtivosti po nadbytku, lebo život človeka nezávisí od jeho majetku a hojnosti. A potom im povedal toto podobenstvo. Istému boháčovi prinieslo pole hojnú úrodu. Rozmýšľal a hovoril si, čo urobím? Veď nemám kam pozvážať úrodu. Potom si povedal, urobím toto. Zrúcam svoje sýpky a postavím ešte väčšie. Tam potom uložím všetko obilie i svoj majetok a poviem si, duša, máš mnoho, veľa majetku na mnoho rokov. Odpočívaj, pí, jedz a vesel sa. Ale Boh mu povedal, blázon, ešte tejto noci požiadajú o tvoj život a komu ostane to, čo si nahonobil? Tak bude s každým, kto zhrňa poklady pre seba a nie je bohatý v Bohu. Prichádzajú dvaja bratia za Ježišom Kristom a kladú pred neho výzvu, aby rozhodol. Prečo prichádzajú za Ježišom Kristom? Veď stačilo otvoriť Tóru, 5. knihu Mojžišovu, teda knihu Deuteronomium, 21. kapitolu, 17. verš, a tam bolo jasne napísané, že najstarší brat dedí dvakrát a ostatní po jednom dieli. Ale my nevieme, kto oslovil Pána Ježiša Krista, pravdepodobne to len predpokladáme, že to mal byť, asi bol ten starší, ktorý sa sťažuje na to, že ten druhý mu nechce nechať tie dva diely, ale mohlo to byť aj naopak, ale a chce mať takú istotu, lebo dobre, v Tóre to je napísané, ale teraz, keď to Ježiš potvrdí, tak to bude isté. No a tak Ježiš Kristus potom povie podobenstvo, kde veľakrát povieme správne, že hlavnou myšlienkou je to, že nemáme byť chamtiví, nemáme si urobiť z nejakých hmotných darov malých bôžikov. To je vždy nebezpečné. Ale všimnite si, že ako ten boháč reaguje a čo hovorí. Teraz budem mať istotu, ja som si postavil, nahonobil majetok, židuša moja, máš veľa majetku na mnoho rokov. Tiež hľadal istotu. Ako tí dvaja bratia, alebo jeden z tých dvoch bratov hľadal istotu v tom, že čo Ježiš povie, tak to bude platiť. A ten boháč zase hľadal istotu v tom svojom majetku, to, čo mal, čo vlastnil. Takže
chcem práve poukázať na to, že veľakrát sa stáva, a tak to ukazuje aj toto podobenstvo, že my ľudia sme náchylní hľadať istotu v niečom, čo istota nie je. Je to len naša predstava, že to bude tá istota. Ježiš Kristus im povie, toto ja nebudem riešiť. Ja chcem riešiť nie to, že ako sa treba podeliť, ale ja chcem riešiť to, aký vzťah máte k tomu, o čo sa chcete deliť. Toto je kľúčové. A ten boháč, ktorý tu je spomínaný, on nebol taký, že išiel potom, ako veľakrát to okolo seba môžeme vidieť, že budem mať viac ako ten môj sused alebo ten druhý. Nie, on neviedol preteky s nikým. On len sám seba chcel zabezpečiť, chcel mať istotu. Ale hľadal istotu v niečom, čo istota nie je. Pretože síce ten majetok zostal, ale on jednu sekundu tu bol a druhú už nie. Sestri, bratia, milí priatelia, o tom je život. Teraz si tu, za chvíľu tu nie si. Na čo sa spolieham? Na čo sa spoliehaš? Na čo sa spoliehame? Na koho sa spoliehame? Ako jednotlivci, ako rodiny, ako zbory, ako cirkev. Čom hľadáme istotu? Ktorý je ten pevný bod, ktorého sa držíme? To je rozhodujúce a kľúčové. Ježiš Kristus v tej dobe použil príklad, ktorý bol bežný a ktorému všetci rozumeli, teda z poľnohospodárstva. Keď ideš, chceš mať nejakú úrodu, chceš niečo zožať, tak je potrebné čo? Zasiať. To bola istota. Keď zaseješ, tak to je prvý krok k tomu, že niečo aj zožneš. Ľudia sa živili v tej dobe väčšinou poľnohospodárstvom. Všetci tomu rozumeli. No a viete si predstaviť, keď niekto nezasial a potom chcel zožať? To je šialenstvo. No ale veľakrát sa stalo, že zasial a nezožal. A na toto chce Ježiš Kristus ukázať, že veľakrát sa stane, že my na niečo zaspoliehame a to niečo môže byť chvíľu tu a chvíľu nie. Alebo my môžeme tu byť, ako som už spomínal, a za chvíľu už nie. Pochabosť nachádzania istoty v niečom, čo isté nie je, čo je neisté. Dnes sa môžeme spoliehať zase na iné veci. Možno keby dnes hovoril Ježiš Kristus toto podobenstvo, tak by hovoril nie z poľnohospodárstva nejaký príklad, ale napríklad z nejakých peňažných fondov. Hovoril by možno o nejakých zásadách, ktoré sa budujú a na ktorých sa stavia. Hovoril by možno o nejakej demografii, ktorá sa nejako vyvíja. Možno o inom by dnes hovoril. Ale podstatou je to, že tá istota, ktorú ľudia, my ľudia a tento svet pokladá za isté v Božích očiach a skutočnosti reálne nemá žiadnu hodnotu pred Pánom Bohom. Alebo môže sa zosypať. Zamestnanie. Je to istota, sestri a bratia? No, možno v niektorých krajinách sveta zdá sa dnes v súčasnosti, a my medzi tie krajiny patríme, že tak len jedného dňa na druhý, okrem niektorých paragrafov, môžete vyletieť, ale inak je nejaká istota, je to zamestnanie. Dôchodok je istota. Žijeme v tej menšine sveta, kde aj toto je, ale viete, stačí niekto, kto tam príde a niečo povie a niečo odhlasuje a nejaká väčšina už je potom. Potom to, že
dnes, ja neviem, poľnohospodárstvom, áno, živí sa mnoho ľudí, ale na čo sa spoliehame? Čo bolo aj počas tých najťažších období, ktoré máme za sebou stále k dispozícii? Čo bolo otvorené aj počas lockdownu? Čo? Potraviny, drogéria, to vždy bolo dostupné. Na to sa, no, sme sa spoliehali, ale ani to nie je isté. Lekári. Máme nejaký zdravotný problém, ideme k lekárovi. No, neviem, či ste sa skúšali niekde objednať na nejaké vyšetrenie, ktoré vám všeobecný lekár dnes odporúčil. Tá istota plynie to dobou dĺžky objednania nejakých zákrokov. My nie sme, áno, vrcholoví športovci natrhne šlachu a o dve hodiny ide na magnetickú rezonanciu a až po obede mu robia zákrok, ktorý áno, môže pomôcť. No lenže keď vy si natrhnete šlachu, tak sa objednávate na magnetickú rezonanciu. Keď máte šťastie, tak do 7 dní, keď nie, tak mesiace a potom už povie ten lekár, ortopéd, no to už je, s tým sa už nedá nič robiť. Áno, to sú tie istoty, na ktoré sa my spoliehame a oni až tak isté nie sú. A niekedy sa stáva, že lekár povie, viete, z lekárskeho hľadiska už nemôžeme nič urobiť a to sa zrúti. Bývanie, ktoré máme, kde žijeme, to je, ako tu bolo povedané, máme kľúč od niečoho. A stretávali sme sa s ľuďmi a stretal som sa aj ja, ktorí povedali, vieš, mali sme krásny dom. Prišla jedna pár sekúnd a tam, kde sme mali dom, teraz je kráter. Teraz tam je kráter. Všetko sa nám zosypalo. Áno, prišli sme na tom aute, ale to jediné nám zostalo. O ten dom, o všetko sme prišli. Ježiš Kristus nám chce ukázať, že každý z nás túži, Pán Boh do nás vložil túžbu po istote, ale keď ju strácame, tak zneisťujeme sa a stáva sa to, že to vyjadrujeme nejakým spôsobom. Zoberme si len tak ľud izraelský. Môžeme si prečítať, ako oni reagovali, keď sa ocitli v nejakej situácii, ktorá predtým bola istá, zrazu boli v neistej situácii. 2. Mojžišova, 14. kapitola, 10. až 12. verš. Keď to budem čítať, tak pochopíte, o čom je reč. 2. Mojžišova, 14. kapitola, 10. až 12. verš. Keď sa faraón približoval, Izraeliti sa rozhliadli a videli, ako sa Egypťania rúčia za nimi. Tedy sa Izraeliti veľmi zlakli a volali k Hospodinovi o pomoc. Povedali Mojžišovi, nebolo v Egypte dosť hrobov, doviedol si nás sem, aby sme pomreli na púšti. Čo si nám to urobil? Prečo si nás vyviedol z Egypta? Či sme ti nehovorili už v Egypte? Nechaj nás na pokoji, budeme slúžiť Egypťanom? Veď bolo lepšie slúžiť Egypťanom, ako zomrieť na púšti. Ešte jeden text pridám. O dve kapitoly ďalej, 16. kapitole, 2. a 3. verš. Celá izraelská pospolitosť reptala proti Mojžišovi a Áronovi na púšti. Izraeliti im hovorili, radšej sme mohli pomrieť Hospodinovou rukou v Egypte, keď sme sedávali pri hrncoch mesa a najedli sme sa chleba do sýtosti. Vy ste nás však vyviedli na púšť, aby ste celé toto zhromaždenie vyhubili hladom. Čo vyjadrujú títo ľudia? Čo vyjadrujú títo ľudia? Šomru, sťažujú sa, reptajú, nespokojní. Čo je zlé na tomto, sestri a bratia, čo oni vyslovili? Hospodin ich vyviedol, dal im slobodu.
všetko mali cez Hospodina a zrazu začnú nariekať a plakať, ale tam to bolo lepšie. Mali sme vodu, to bola istota v Egypte. Mali sme jedlo, to bola istota. Mali sme čo robiť, nemuseli sme uvažovať. Veď bolo jasné a faraón si nenechal zomrieť pracovnú silu. Tam boli masné hrnce, koreniny, cibula, cesnak. To bolo jedlo. A tu teraz, na tej púšti, všetko závisí od toho Hospodina. Tá neistota, jediná istota je on. A práve to im chcel Hospodin. A oni sa na to sťažujú. Im sa to nepáči, že všetko závisí od Hospodina. Oni nie sú spokojní s tým, že jedinou istotou je Hospodin. Oni by sa chceli vrátiť tam tým istotám, ktoré sme aj na začiatku spomínali, ktoré sa len zdajú istotami, ale istotami skutočnosti nie sú. Všetko závisí od Hospodina. No samozrejme, výjsť na púšť s takým obrovským národom a davom, ktorý to bolo šialenstvo. To bolo, ako keď naštartujete auto a rozbehnete sa oproti betónovému múru. Bez Hospodina. Ale s Hospodinom to bolo iné. Keď bolo teplo, oni nemuseli trpieť horúčavo a zomierať na úpal. Viete prečo? Lebo oblakový stĺp vytváral čo? Tieň a príjemný chládok. Keď bola zima, oni nemuseli drkotať zubami. Viete prečo? Lebo ohnivý stĺp zohrieval. Keď sa potrebovali najesť, tak nemuseli ísť nikde niečo kupovať. Stačilo len ráno výjsť, okrem soboty, a nazbierať piatok dvakrát, dvojnásobné množstvo. A keď sa niekto ulakomil, že chcel iný deň, tak červi mu to zlikvidovali. Aká to úžasná vec, ale viete, od koho to záviselo? A 40 rokov tá mana bola, viete, od koho to záviselo? Od Hospodina. Oni hovoria, poznáte tie dejiny, ničomná, ničomná mana. Takýto my sme ľudia, my ich odsúdime, my ich povieme, to, ako to mohli, joj, my by sme takéto. Veste, bratia, nepočuli ste niekedy, joj, ako bolo dobre vtedy. A tie 40 rokov, vtedy bolo dobre. To bolo, prácu si nemusel zháňať. Nepracovať bol trestný čin. Ja si to pamätám, ja som to zažil. Bolo jasne povedané, kto môže byť volený v orgánoch cirkvi, kto nemôže byť. Nebolo treba hľadať niekoho. Bolo povedané dopredu. V každom zbore bol niekto, kto navštevoval cirkevného tajomníka. Snažili sa nájsť každú dňa. To bola doba. A niektorí ľudia, tedy bolo dobre. No samozrejme, teraz keď sa pozrieme okolo seba, zistíme len jednu jedinú vec. Pán Boh nás vyviedol a dá nám slobodu. Môžete zobrať Bibliu, postaviť sa na námestie, čítať, zvestovať evanjelium, koľko chcete. Otázkou je, kto vás bude počúvať. Nevieme naložiť tou slobodou, je za to zodpovedný Pán Boh? Bol za to zodpovedný Pán Boh, že ľud izraelský nevedel naložiť tou slobodou na púšti? Nie, ich postoj. To, že my ako ľudia, ako občania, ako národ, ako jednotlivci nevieme naložiť s tou slobodou, sme na vine jedine my? Nie, Pán Boh. Tie príležitosti sú obrovské. Ako v úlohách sme sa učili
Ono nie je to o tom, že sa točíme stále len sami okolo seba, ale ten náš kresťanský život je o tom, ako tu bolo povedané v tom príklade, že vidíme potreby tých druhých. Všimnite si žalmisty, keď tie žalmy, ktoré preberáme v úloách, vždy to končí tým, že zrazu nehovorí už len o svojich problémoch, ale hovorí aj o tom, že vidí tých ľudí očami Božími a vidí ich potreby. A vidí, ako by mohol pomôcť. Toto je naša úloha. Všetko závisí od Boha. On o všetkom rozhoduje. Tu na púšti musíš len dúfať, stále veriť a spoliehať sa. Čo robíte s takýmito ľuďmi, ktorí majú takúto retoriku? Bola sloboda na púšti, sestri a bratia, nezávislosťou? Nie. Všetko záviselo od Hospodina. Všetko záviselo od Boha. Hovoríme o tom, že dejiny sveta sa dramaticky blížia k svojmu záveru. Chcem vám povedať, že možno mnohí z nás stratíme niektoré z tých istôt, na ktoré sa dnes spoliehame. Sme pripravení dôverovať mu napriek všetkému. Nie sme náchylní, nehrozí nám, že budeme šomrať, sťažovať sa a vyjadrovať svoju nespokojnosť. Dnes je čas naučiť sa byť závislý na ňom. To nie je kríza nás zmení. Kríza len ukáže, čo v nás je. Dokážeš dnes napriek tomu, čo všetko máš, byť závislý jedine na ňom? Nie je nič, čo by sa vsunulo medzi teba a tvojho spasiteľa? Nič? Ani tvoje ja? Nič tam nie je? Sestra, bratia, buďme autentickí, tí žalmisti. Oni boli autentickí, oni nehrali divadlo pred Bohom sami pred sebou. Viete, my veľmi dobre vieme, čo by mal ten druhý urobiť, čo by sme my mali urobiť, ale Hospodin sa nie na to pýta, aby sme toto vymenovali. On sa pýta na to, ako naozaj sme na to. Ako naozaj autenticky sme na to. Ako som na tom? Dokážem to vyjadriť pred ním? Keď jemu to odozdám, ten svoj stav, tak potom môže niečo pre mňa urobiť. Keď prídem k nemu a pred samým Hospodinom nebudem autentický, ako mi má pomôcť? Ono, keď nad tým tak uvažujeme, zisťujeme, že je tu jedno kľúčové poznanie, ktorá sa týka toho, ako Hospodin rieši problém hriechu a hriešnosti každého z nás. Keď zoberieme Efežanom 2. kapitolu a čítame tam od 8. po 10. verš, je nám ukázané, že je niečo kľúčové, čo sa týka našeho spasenia, niečo. Všetko závisí od Hospodina. Počúvajte. Efežanom 2, 8, 9, 10. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. To nie je z vás, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa niekto nevystatoval. Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Prosím vás pekne, kde je tu naša zásluha? Kde je tu naša zásluha? Nula.
Jediná naša zásluha je v tom, že to príjmeme autenticky. To, čo on pre nás pripravil. Keď to urobíme, prirodzeným, nie automaticky naučeným strojovým spôsobom, ale prirodzeným, pohnutkou podporeným spôsobom začneme veci žiť v našich životoch tak, že on bude oslavený. Je to jeho zásluha. Je to výsledok toho, keď jemu dáme priestor. Je to vidieť, počuť na mojom živote, na živote mojej rodiny, cirkvi, zboru. Všetko závisí od Hospodina. Keď počujem jeho hlas a idem si svojim životom, spomeňte si, ako ste sa rozhodli pre neho. Koho to bola zásluha? Kto urobil ten prvý krok? No on. Bolo na mne, ako zareaguje. Keď ma zmýl tú moju minulosť, pri krste som sa mu odozdal, koho to bola zásluha? No zase len jeho. A to, že teraz nejakým spôsobom žijem a nepotrebujem to počítať, a keď to počítam, to je dôkazom toho, že nežijem správne. Takže proste je to jeho zásluha. Tam je povedané dobré skutky, ktoré on čo? Dopredu vopred pripravil. To je tiež jeho zásluha. To, že raz budem premenený alebo oslavený, alebo skriesený v oslavenom tele, bude zase len jeho. Všetko závisí od neho. Sestri a bratia, ale to, aby sme sa naučili závisieť zdravým spôsobom od neho, je kľúčové pre naše spasenie. Toto je dôležité si uvedomiť, že spoľahnúť sa na neho a nie na seba, nie na všetko možné okolo nás, je výzva, ktorú nedokážeme sami splniť. Je to výzva, ktorú musí urobiť on sám v nás. Záverom použijem jeden príklad, ktorý som tu použil pred 9 rokmi. Mnohí z vás ste tu boli, tak si to zopakujete. Niektorí to budete počuť možno prvýkrát. Viete, kresťanstvo sa od iných náboženstiev líši v tom, ako rieši situáciu človeka. Každý z nás sme sa narodili hriešnou prirodzenosťou a ocitli sme sa v akejsi jame. Z tej jamy sa nevieme dostať von. A tak príde predstaviteľ jedného zo svetových náboženstiev, Buddha, povie, podíva sa na vás, povie, sústreď sa, máš to v sebe, vydoluj to, je to tam hlboko vnútri. Vydoluj to, snaž sa, usiluj sa. Dosiahneš nirvánu. Raz ju dosiahneš. A keď vidí, že sa ti to nedarí, tak povie, snaž sa a odíde preč. Máš to v sebe, ty to dokážeš. Hlboko sa ponor. Potom príde predstaviteľ ďalšieho svetového náboženstva, hinduistický guru, a povie ti, vieš, to je takto. Keď si budeš opakovať, som vonku z jamy, som vonku z jamy, som vonku z jamy, som... zrazu budeš vonku. Počuli ste už Hare Krishna, Hare Krishna? Ano, opakovať, sugeruješ si a zrazu sa reinkarnuješ a už si vonku. A potom príde predstaviteľ islamského, radikálneho islamu, Mohamed, pozrie sa, povie, kismet, Allahová vôľa, tebe už pomoci niet. Potom príde niekto, kto je racionálne uvažujúci a povie, je to jednoduché, vypočítaj si to ľavou rukou, vyvinieš takú silu, zohneš ju v takom uhle, pravou rukou, ľavou nohou, pravou, joj, tamto pravou nohou si vyvinulo 0,25 newtonom väčšiu silu, ako si mal, a vypočíta, a nejde ti to, a nejde ti to, a nejde ti to. A viete, čom sa líši Ježiš Kristus? Príde tam, vlezie dole, dolu do tej jamy,
do tej špiny tam k tebe, otvorí svoju náruč, pozrie sa na teba tak láskavým pohľadom, akým to dokáže len on, a položí len jednu otázku. Chceš? Chceš ísť von? Poď. A vyniesie ťa von. Sestry a bratia, toto je posolstvo, ktoré kresťan by mal prinášať. To je istota, to je jediná istota. On, plán spasenia, ktorý vyvinul pre nás. Toto evanjelium skúsme zvestovať. Ako tí, ktorých vynáša z tej jamy každý deň. Definitívne z nej budeme vonku až vo slávenom tele. Priznajme si, znova a znova padneme a on nás znova a znova vynáša. Ale aj keby sme tam boli, ale byť v jeho náručí, to nie je o tom, že ty to máš v sebe. To nie je o tom, že ty si to sugeruješ. To nie je o tom, že sa to dá vypočítať. To nie je o tom, že nejakými úkonmi sa preinkarňuješ na niečo iné. Nie, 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 nie. To je jedine o ňom. A o tebe. Aký budeš mať postoj? Taký, ako ten ľud izraelský na púšti? Alebo taký, ktorý dokáže napriek všetkému vždy sa radovať? Ako tí žalmisti, keď čítate konce tých žalmov, alebo že nakoniec, aj keď veľké utrpenie, nakoniec chválim ťa, Bože, chválim ťa, Hospodine. Pane Bože, my máme vždy dôvod ťa chváliť. Áno, máme. My máme dôvod, ako prijať to, čo on nám ponúka. A to je to šťastie, to je tá istota, po ktorom všetci ľudia okolo nás túžia. Kiež Pán nám dá, aby sme toto prežívali. Amen.